Takže toto bude prezentácia bezdrôtového napájania. Toto je stôl, ktorý obsahuje bezdrôtové napájanie v sebe. To znamená, toto je budúcnosť toho, ako budeme pravdepodobne fungovať. Ja to tu ukážem, kde všade sa vlastne nachádza to bezdrôtové napájanie. Teraz to môžete vidieť. No a jednoduchý scenár do budúcna je potom taký, že vlastne používateľ len položí na stôl mobilný telefón a pokiaľ je kompatibilný s daným štandardom, tak sa začne proces bezdrôtového nabíjania. To znamená, za chvíľku sa to zobrazí a vlastne dojde k tomu, že bude bezdrôtové nabíjanie. Takže bezdrôtové nabíjanie práve k tomu došlo, takže môžeme si to ešte raz ukázať. Používateľ len položí mobilný telefón na stôl a dojde vlastne k jeho nabíjaniu. Tak znamená, proces bezdrôtového nabíjania práve začal. A takto je možné nabíjať nie mobilný telefón, ale aj iné zariadenia, napríklad notebook alebo niečo iné. Pritom tento stôl je dostatočne hrubý, to znamená, je to zo spodu, celý ten spôsob nabíjania, je to hrubé 2 palce, taký tento stôl, takže dá sa to využiť v rozličných reštauráciách a podobne. No a toto je potom zariadenie, ktoré je vlastne adaptér pre bezdrôtové nabíjanie. Dá sa teda zobrať kdekoľvek so sebou, môže to byť prenosné na úplne iné miesto. Toto je vlastne umiestnené teraz pod týmto stolom a toto je základ bezdrôtového nabíjania podľa štandardu Intelu, teda ide o štandard Resence. Treba povedať, že to bezdrôtové nabíjanie potom funguje aj do istej vzdialenosti od toho stola, to znamená, tu to môžete vidieť, pokiaľ to funguje. A nemusí to byť teda celkom položené na ten stôl, čo je celkom dobré. Takže tá budúcnosť nabíjania je veľmi jednoduchá, stačí položiť mobilný telefón na konkrétne miesto a proces nabíjania za chvíľku začne. Takto nejak to bude vyzerať a ja sa už na to celkom teším.